Ahojte, pri ďalšej analýze, tak ako minule na Klaviyo, tak dneska to bude na S&P Global. Túto analýzu si môžete takisto stiahnuť v popise môjho kanálu, keď kliknete na link do disku. Dostanete sa na toto 9-stranové PDF, kde som sa snažil opísať tie základné veci a ak bude vám tam niečo chýbať, alebo máte nejakú všeobecnú kritiku voči tomu, tak budem rád, ak mi ho napíšete do komentáru. Na základe analýzy v prvej strane som popísal jej podnikanie, jej 5 segmentov, ako je rating, market intelligence, commodity insights, indexy a automotive, kde sa spoliehajú alebo zameriavajú na automotív, analýzy dopytu alebo skorej prognóz tohto trhu. Potom som tu rozobral market intelligence a ratingy ako segmenty, ktoré generujú spolu viac ako 50% ziskov, nie tržieb. Ratingy tvoria najväčšie percenty od tržieb. Potom som tu dosť futuristicky zniesol budúcnosť S&P Global, kde ja vidím potenciál a prečo sa mi páči aj AI narratív v tejto firme. Potom samozrejme marže, revenue, potom na základe minulosti som sa snažil zhrnúť reputáciu aj konkurenciu. V konkurencii som spomenul, prečo je tento segment unikátny a prečo má S&P Global trošku viac navrch ako spoločnosti ako Moody's alebo Fitch. A na základe tohto som ešte určil, že kedy by som túto spoločnosť nakupoval, prečo som ju aj teraz nakupoval, aké mám hlavne targety na túto spoločnosť. Nakupoval som prvýkrát túto spoločnosť na tejto červenej čiare, ako môžete vidieť. Potenciálne chcem túto spoločnosť dokupovať priamo dneska a to je 8.10.2025, ale ešte uvidím, ako sa otvoril trh, či tam vznikol nejaký veľký gap, či tam je ešte nejaký dip alebo niečo. Nejaký drawdown maximálny, ktorý ja očakávam, by mohol prísť na túto úroveň. Je to napísané Tenkan-sen, ale ak sa nemýlim, tak by to mal byť Kijun-sen. Vychádza to z Ichimoku Cloud teórie, kde by som chcel vidieť iba retest, následovný reclaim a pokračovanie smerom hore. Pri investíciách do akcií ja rád využívam ešte aj RSI na daily time frame, kde môžeme vidieť, že sme v tej fáze, kedy trh je predaný. Ten najväčší dip, alebo skôr je to najväčšie dno, vzniká až po čase, kedy sa vytvorí táto odchýlka v tom oversold, takže možno na nejakej úrovni 31 to budú najlepšie podmienky, ale to ešte uvidíme, ako bude cca vyzerať. Potom môj target, aj na základe iných analýz, aj moje analýzy, vychádza na nejakých 611 USD za jednu akciu. Znamená, že očakávam nové all-time high. Nehovorím, že to bude tento rok, ja si dokážem predstaviť, že by sme to niekedy dokázali prekročiť v marci alebo v apríli na budúci rok, takže 2026, ak všetko pôjde podľa toho, čo ja očakávam a čo očakáva samotná firma na základe kvartálnych výsledkov. Pri tejto firme je dôležité aj ocenenie, pretože veľa kritikov hovorí, že ocenenie, ak sa nemýlim, 36 P ratio, musím to nájsť. Áno, že ocenenie 37 P ratio na základe posledného roka je relatívne vysoké. Čo je pravda, ale ako som zhrnul v celom dokumente, tento segment je unikátny. Takže ako Netflix alebo Spotify si myslím, že si zaslúžia to nadmerné nadhodnotenie tejto spoločnosti. Žijeme v takej dobe, kedy tieto valuácie nie sú až takým neúplným štandardom, takže viaceré spoločnosti majú nad P ratio takto vysoké. Čo sa týka forwardu, tak si myslím, ak si pamätám, že to vychádza na nejaký 26. Áno. A keď sa pozrieme na túto štatistiku za posledné 3 roky, tak to vychádza, že každý tento menší prepad mohol byť dobrý potenciálny swing obchod, ale ja túto spoločnosť by som chcel držať dlhodobo. Samozrejme budem niečo odpredávať na tej spomínanej úrovni 611. Nebude to celá pozícia, ale dokážem si predstaviť nejaký odpredaj tejto spoločnosti. Beriem ju ako kvalitnú, preto ju chcem zaradiť jednu medzi tie väčšie spoločnosti v mojom portfóliu, keď je, ako hovorím, drahá. Viac sa dozviete v tejto analýze, v tomto stručnom reporte, ktorý vychádza nejakých 9 strán.
aby som to ja nemusel prečítať, aby si to každý prečítal svojím tempom a urobil si svoj vlastne subjektívny názor a nemusel počúvať môj hlas. Tak ďakujem vám za vašu pozornosť, link ešte raz nájdete v popise môjho kanálu, takže budem rád, ak si to prejdete a bude to niekoho zaujímať. Ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce.